Dobrý deň. V tomto videonávode si ukážeme, ako v aplikácii IKEL Biedáleň zaevidovať príjem tovaru. Takže klikneme na písmenko P ako zoznam skladových príjmov. Vľavo dolu klikáme na úkony a vyberáme možnosť nový ako nová príjemka alebo nový príjem. V prvom kroku je potrebné vybrať adresu dodávateľa z našeho adresára, takže klikáme na tlačítko adresár. A v zozname dodávateľov si cez túto malú čiernu šipku vyberieme konkrétneho dodávateľa, od ktorého nakupujeme. V mojom prípade to bude dodávateľ SRO, takže kliknem na dodávateľ SRO, stlačím Enter a kliknem na tlačítko Vybrať. Všetky obchodné údaje daného dodávateľa sa mi automaticky natiahnu do príjemky. V ďalšom kroku je potrebné zadať dátum príjmu podľa faktúry alebo dodacieho listu od dodávateľa. Takže predpokladajme, že dátum príjmu by bol v našom prípade 2.12.2013 a do čísla dodávateľského dokladu napíšeme nejaké číslo faktúry alebo dodacieho listu, ktoré je uvedené na vlastne faktúre alebo dodacom liste od dodávateľa. Takže napríklad 1, 2, 3, 4, 5. Všetky potrebné údaje máme vyplnené, teraz už len ostáva popridávať jednotlivé položky podľa faktúry do príjemky. Takže klikáme na tlačítko Pridať. Aplikácia nás hodí do zoznamu skladových kariet, z ktorého len povyberáme tovary, ktoré nakupujeme, takže napríklad banány. Dvojklikom danú skladovú kartu vyberiem do príjemky, zaevidujem príjmané množstvo, napríklad 10 kg, nákupná cena 80 centov za kilo a postupujem rovnako ďalej. Takže opäť klikám na tlačítko Pridať, nájdem si ďalšiu skladovú kartu podľa dodacieho listu alebo faktúry. Tentokrát to môže byť napríklad hovädzie stehno. Opäť dvojklikom danú skladovú kartu vyberiem do príjemky, zaevidujem príjmané množstvo 10 kg za nákupnú cenu za kilo napríklad 4 €. Rovnakým spôsobom postupujem ďalej, znovu pridať, môžem si zaevidovať ďalšiu skladovú kartu podľa faktúry, napríklad kečup. Dvojklikom danú skladovú kartu vyberiem, zaevidujem napríklad množstvo dvakrát za cenu 1,50 € a takýmto spôsobom by som si popridával všetky skladové karty, ktoré som od daného dodávateľa nakúpil alebo ktoré sú uvedené na dodacom liste alebo faktúre. Na záver si ešte skontrolujem, či mi celková suma príjmu sedí s cenou na dodacom liste alebo na faktúre. Pokiaľ nie, doporučujeme nejaké drobné korekcie v prípade zaokrúhlenia vykonať priamo na skladovej karte. A to takým spôsobom, že príslušnú cenu upravíte o centy, ktoré potrebujete sumu zaokrúhliť. Ako náhle príjemka je kompletná, stačí vpravo dolu kliknúť na tlačítko Uložiť. Príjemka sa nám automaticky bude evidovať v zozname skladových príjmov. Teraz ju tu nevidím preto, lebo mám zapnutý filter November. Pokiaľ si daný filter vypnem, zobrazí sa mi príjemka, ktorú som pred chvíľočkou uložil. Takže vidím, že prvotné naskladnenie som si robil 30.11. a následne príjem 2.12. od dodávateľa SRO. Takýmto spôsobom si môžete každý deň evidovať váš nákup tovaru od dodávateľa.